Určite poznáte ten pocit, keď sa rozhodnete niečo vylepšiť. Všetky tie nádherné predstavy, ako to bude všetko nádherne vypadať. Vaši kamaráti si to budú musieť prísť odfotiť, nájdete si kvôli tomu novú babu a Will Smith vám príde pogratulovať. Preto si v tomto videu povieme tie najlepšie upgrady pre vašu Airsoft repliku. Nezabudnite nahodiť like, odber a bez ďalšieho obkecávania poďme na to. Začal by som asi tým najjednoduchším, ale možno aj jedným z tých najlepších upgradeov, čo môžete pre vašu Airsoft repliku urobiť. A nie, není to táto popiči ručka, ale hobab gumička, alebo inak povedané bucking. Bucking je vlastne taká guma, nie táto, ale táto, ktorá je nasadená na vaše vnútornej hlavni, kde dochádza k jej kontaktu s bebečkom. Čo vlastne zapričiní to, že sa bebečko začne točiť. Táto rotácia vďaka fyzike a gravitácii zapričiní to, že bebečko po vystrelení hneď po chvíľke nepadne. Zvyčajne správna trajektória bebečka môže vypadať takto. Ak bude vaša hobab gumička zlá alebo poškodená, môže zapričiniť pár problémov, ako sú napríklad nepresná streľba, zlý dostrel, znižiť FPS a dokonca ak bude zle nasadená, môže zasekávať vaše bebečka v hlavni. Ale naopak, pokiaľ budete mať dobrú a kvalitnú gumičku, tak bude mať lepší dostrel a presnosť. Teraz by som spomenul vec, o ktorej vám točím stále, ale je to naozaj jednoduchý a veľmi podstatný upgrade. Sú to vaše bebečka. Pokiaľ budete používať zlú váhu bebečiek, tak vám to zapričiní zlý dostrel a presnosť. Naozaj sa nebojte používať ťažšie bebečka. Je to o vašom experimentovaní, ale nebojte sa do vášho AEG dať aj 0,30. Pokiaľ sa vám zdá, že to je trocha moc, tak zbehnite na 0,28. Jednu z vecí, ktorú musím určite spomenúť, je aj samotná kvalita bebečok. Na svete sú stovky výrobcov bebečok a každá z nich má svoje plusy a minusy. Jediné, čo vám odporúčam, je proste nekupovať tie najlacnejšie, pretože lacné airsoftové bebečka môžu mať v sebe doslova takéto vzduchové bubliny, ktoré urobia naozaj veľkú paseku. Môžu sa vám dokonca roztrieštiť pri vystrelení a tým poškodiť vnútorné diely vašej repliky. Pokiaľ máte vašu Airsoft repliku ešte v základe, tak s najväčšou pravdepodobnosťou je vnútorná hlaveň stojí za chuja. Samotná vnútorná hlaveň je spojená s hobab mechanizmom, ktorý podáva každé bebečko zo zásobníka. Bebečko potom prejde vnútornou hlavňou, kde je vystrelené. Z tohto dôsledku vnútorná hlaveň zohráva rolu v dostrele a poprípade v presnosti. Vnútorné hlavne majú rôzne dĺžky a priemere. Dĺžky najčastejšie od 100 až 600 mm a priemery od 6,1 do 6,5. Teraz si asi myslíte, aha, už viem, čím dlhšie, tým lepšie, že? No, takže kľudní hormóny a nie. Aj keď to vypadá byť logické, tak v Airsofte dĺžka hlavne žiadnu veľkú rolu nehrá. Čauko, čau, to čo si donesol tiebe? Čo akože? Aj toto som počul, že čím dlhšia hlaveň, tým lepšia presnosť a dostrel. Tak reku, zainvestoval som a to si akože čo, z hufnice vzal a ideš prestreľovať tanky? Čo? Nie, však kúkaj, tak to zdvihneš a hej, jau! Vieš čo, vypadni s tým kdesi, inak ti to celé narojem doriť. Ako super bude vaša vnútorná hlaveň fungovať, závisí skôr od výrobcu a z materiálu, ktorého je vyrobená. Najčastejšie sú tie najlepšie hlavne vyrábané z nehrdzavejúcej ocele. Ak chcete dostávať vaše AEG na iný level, tak bez MOSFETu a kvalitnej batérie to naozaj nepôjde. MOSFET je elektronické zariadenie, ktoré sa nainštaluje do airsoftovej zbrane, aby zlepšilo výkon a spoľahlivosť. Jeho hlavnou úlohou je riadiť prúd, ktorý prechádza cez spúšťací mechanizmus zbrane. Vďaka MOSFETu sa vám zlepší napríklad odozva vašej spúšte, niektoré pokročilejšie dokážu prispôsobiť režim vašej strelby a ochránia vašu batériu. Keď som už pri tej batérii, vďaka MOSFETu si do vašej zbrane môžete nahodiť silnejšiu a výkonnejšiu batériu, ako sú LiPo 1Z1, ktorá vám nielen znova zlepší odozvu spúšte, ale aj kadenciu. Hobab som v tomto videu už párkrát spomenul. Je to zariadenie, ktoré upravuje dráhu letu bebečka a má naozaj veľkú rolu v dostrele. Ak je hobab zlý alebo nefunkčný, bebečka môžu mať nesprávnu trajektóriu letu. Môžu sa vychyliť smerom nahor, nadol alebo do strán, čo môže viesť k nižšej presnosti a dostrelu strelby. To môže výrazne ovplyvniť vašu schopnosť dosiahnuť cieľ a úspešne zasiahnuť protihráča. Kúpa nového a kvalitného hobabu môže výrazne zlepšiť presnosť a dosah vašej zbrane. Kvalitný hobab by mal umožňovať presnú a konzistentnú reguláciu rotácie bebečka, čo zlepšuje jeho letové vlastnosti a umožňuje presnejšiu streľbu na väčšie vzdialenosti. To by sme mali pre toto video všetko. Ja naozaj dúfam, že ste sa naučili niečo nového. Nezabudnite nahodiť like, odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Dobrú noc.